blíži sa nám zima. Tak sme si pre vás pripravili určitý outfit. Kámo, to čo je za boty? Komentuj, lebo ja ti neviem ani. To, kde to sme teraz? V Nižnej Myšli, Versace. Nižná Myšľa, Versace. Nižná Myšľa, Versace. Ukáž kalhoty. Kombíky museli, M-ko veľkosť, ne? Tak, pre istotu. No povedz niečo. Čiapka, no to ešte rozmýšľam, že či takúto, alebo ešte viacej takú výraznejšiu. Každopádne... Ale, vieš čo, dobrá je? Je. Každopádne sa môžete tešiť na nové videá z inej edície. Dobrý. Ďalší fanúši, ty myslím. Na čo máš tam hore, však to je takto normálne. Dobre, no. Na mňa. Môžete obodovať tento krásny outfit. Vyzerá to dobre. A zhodnoť sumo, koľko to je asi tak približne. Neviem, boty, to radšej ani nebudem hovoriť. To si Marín dala, toto je náčina. Ukáž, počkaj, poď sem. To budeš leštiť. A tak, taká edícia na lyžiarske svahy. Vieš? A neľúbi sa mi. Aj boty tak.